Čauko, kakauko, máme tu ďalšie video. Jak sa ujebá, tej koko. Upratujeme esička. A akože chcem upratovať oné listy, hej, ale tá hlina je tiež dobrá. Smrť. Ešte je toho veľa, jak koko. V prvom rade treba dať Pablo. Jedno pablinko mi hoď. Ale ne, že pre šarfina mi ole zuby vystreli. Z ultra popičí detským zámkom. Ale počkaj, na zem. Môžem si jeden zobrať. Pablinko. Ďakujem. Ja si dám Pablinko. Na šarfin. Na ten šarfin, no. Meká hlina. Šarfin doprava. Šarfin doprava, table rovin doľava. Aha. 2 skoky do ničoho, do klopky to je takto, ty kokon. Tak ale ty klopky sú také. Jaký máš dojebal ruku. Ja tú klopku pôjdem, vieš jak? To zatočíš a tak to skončíš. No poviem. No kámo, ten šarfin bez strašne nekúť. Dobre, rýchlosť bola tak strašne pomalá, že to ani ako šarfy nebolo. Fú, ty koko, aké malé klopky. To bola pekne v piži. Máš všetko kam v topáka vzadu. Nice. Nebolo to zle, ale. Je to sranda, kamo. Na to jak to je skurvene meká a nedrží, to je to dobré. Jau, to je! Jeb, kam utekáš? To je meké ako kokos! Strašne to šmíka. Ten skok je strašný, to musíme prerobiť. Strašne dobre to vyzeralo teraz. Tomu ver, som sa trošku vyššie rozbehol aj na ten sharkfin. A ja? No jak je to meké, dopadneš, tak ti to takto ubieha. Aha. Ale ten druhý malý skok neznášam. Ja to pičené. To som skoro do toho stromu zaskúsal. Spotík dan. Tu si ide vybička. Ako vždy. Slnko mi tu jebe do očí. Vyhľa dobrý. Moje haciendy. Bazén, poďme na bazén. A ideme pozrieť ešte starý lokál. Ideme dole a hneď som tam. No je blátko, včera pršalo. Do piče. Dripteži. A poď rovno a niekde doľava potom. To je čas. Nice. Pokračovanie. Reťaz dán. Letíme. Normálne Rock Garden tu nás si tam zastavil. Mňa cez teba nevidím. Jaké skratky.
Ten step-up posiela strašne dobre. To je strašne podceňovaný skok, tento step-up. Aha. Wallride. Malý step-up. A s táškou. Čo to kurva je? To sa mi len zdá, že mám mäkké zadné koleso, alebo som len treták. To bude tým, že som jazdil na Girtovi furt. Piče. Jaká džungla! Zás? Raz, dva, sorry. A toto máme už z dnešného videjka všetko. Ja už frčím domov, lebo hladný som. A dúfam, že sa páčilo. Že áno. Bye bye, čau čau.